Ahojte, ja som Lukáš a toto je elektrické Volvo XC40. Jedná sa o nový modelový rok 2024, konkrétne o verziu Single Motor Extended Range. V novom modelovom roku 2024 sa nám zmenil pohon z prednej nápravy na zadnú, taktiež tam máme nový elektromotor o výkone 185 kW, kapacita batérie sa nám zvýšila na 82 kWh a taktiež sa nám zvýšil nabíjací výkon na 200 kW, čo v preklade znamená, že si nabijeme toto vozidlo z 10 na 80% za 28 minút. Príjemným prekvapením je samotná spotreba. Tá sa v kombinovanom režime hýbe na úrovni 16,5 kWh na 100 km. Pri tejto spotrebe dokážeme prejsť cez 570 km. Veľkou výhodou kompaktnej XC40 je samotná priestrannosť v interiéri. Napríklad na zadné sedadlá si pohodlne sadne chlap o výške takmer 190 cm. Napriek malým vonkajším rozmerom XC40 vás určite osloví a prekvapí zároveň kufor o objeme 419 litrov. V neposlednom rade táto XC40 utiahne brzdený príves o hmotnosti až 1500 kg a ako čerešničku na záver sme si nechali záruku na samotnú batériu a tá je 8 rokov 160 000 km. Navštívte nás a zažite elektromobilitu na vlastnej koži.